to? Tak. Tu je malý Miško. Ich maminka. A kde je ten druhý chlapeček? Ja si to veľmi Havinkom. hoci ma priateľky, ktoré mi hovorili, stále ma informovali o tom, kde aké lietadlo padlo po 8 dňoch. Hovorím, no ďakujem pekne, to som zrovna nepotrebovala vidieť. No ale nie. Takže je to robíme. Tak, tam je Tomáško, Miško. Čistú vodu, minerálku. Teda, a kto tam sedí, to je Miško alebo? Tomáško. Tomáško sedí na veľkom žeriave. A cinkajci sa nikdy. Normálne, že poistka, aby to nevypadlo. Takýto žeriavisko veľký. To je traktor či žeriav? Bager. Ach. Takže Tomáško sedí a Miško... Áno, treba opraviť bager. Celý tatino, Jarko. Pozor, pozor. Čo mám dať? Celý cel. Áno, tam už teraz by si to. Musel si už nechcem. No a minule ma šandári chytili. Nie, že chytili, no. Ani zariadení za toto, ale povedali akože pani, máte priestupok. A ja hovorím, ja nemám priestupok. A že jaký? No, že to sranda musí byť natáčame vás do toho, ako to je, skrytá kamera. Pomaličky. Pozor, starka si ide pre paličku. Áno. Oblečí sa a ide. Áno. Za hodinku sú naspäť. A na hodinku sme nazad. No tak áno. To ona neprebehne, ona sa vybaví. Ja i vás ešte nemám. Hore, hore, Jožko, dvíhaj siláka. Tak, tak. Jožko má Tomáša. Jožko má ktorého? Tam. Nie, tu tam bude a on bude Počkaj, pri toto mne. je. Čo tam je? To tam býva, tie sponky.